Do batôštekov sme si dali všakovaké dobrôdky, pribalili nežištnú lásku, 2 pivá a 2 rumy, rastlinky, šišky tvrdé ako kameň, vodné i stočné a hurá na Hatafest. Hatafest bol krásny, kopa gulášu, ten guláš famózny, pitia, dobrôd. A Mírka, áno Domča, ten tvoj koláč bol famózny tiež. Zrazu v tom najlepšom, kedy Lacko minúty odrátaval na svojich hodinkách, prišla Meluzína a vyhnala nás von. Von do nečasu. Ja som vajce na vandrovke. Ne. V lese veľkom nádhernom. Hej. Kto sa pridá, pôjde so mnou, koho nazvem priateľom. Áno. Smutno sa neruje v lese. Chcem mať svojho priateľa, s ktorým budem tančiť, spievať do samého večera. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být i smutno, natož aby se večero. Chceš mi v kapse, že ti v kapse, zlaté mince nechce snít. Nemít žádné kamaráda, Tak to máš sem, áno, to máš sem, tam, nech tam, a to je štvorec, to je jedno. To je štvorec. Majo, čo si mal z geometrie? Čo mi k tomu, Majo, povieš? Majo, čo mi k tomu To je povieš? tak dokonale, jak ja. Čo mi k tomu To je povieš? tak dokonale, jak ja. Dosť sa to hýbe. To napíš niečo na Laco, že sa oženiem alebo niečo, vieš, že som u Anešky na Naha, alebo také niečo, alebo bývam tam a tam, bývam v Dubravke, alebo niečo tam napíš na Lacovi. Dokážeš, ne, ja s Karlom píšem. No a čo mám napísať, ale čo mám napísať? Marek, hoď po mne tu Napíš tam, že mám pseudochromiu mozgu a som u Anešky. A mám nákutnú glomerulopeptidu. Pseudochromia mozgu. Nevieš písť, nevieš ch? 27. To je CH. Mám pseudochromiu. Daj mi rúksak. No nenávidím ťa, to akože moja hľadí počet bude stále väčšia a väčšia. Dobre, tak počkaj tam 40 centov, ne? Trpeš do mňa. Ako by som potreboval furt iba hovoriť, však toto rečí a rečí. Nebuďme na parketách. A Rašidi. To je Lipsus, to nemôže. Aha. Čo? Konečne máme Aspoň hneď zapíšem. To není náhodou všetko naše. Hej, to baví to tam bola. Jako? Adi. Adi. Adi.